Teraz strašne dobré. Čauko. Na cecku. Hej. Good. What up, bro? Voda. Chlapci, začíname Triglav. 1900 výškových, 21 km, 2 dní. Mal by byť veget. Má pršať, má byť búrka. Hádam nie. Ideme sa hore. Máš co? Tak, chlapeme s kapinám. Klasika. Vyhľadík. Brutál. Daždík. Jemný. Čo by som zhrnul. Tak sa cítim jak taký tatík. Takto. Dám. Brutál. Rád už len nakrmovať deti a poslať do vody. A môžeme si oddychnúť. Dík. Ty odkiaľ vieš také slova? Trošku nás tu chytilo. Daždík. Prekvapivo. Môžete vidieť. Tak to tu vyzerá. Našli sme chatu. Je zima. Je mokro. Hádam to prejde, lebo sa začne padina. Ale veget. Nie, dobre. Skoro tam. Yeah, I hope not. Jack, what do you gotta say? I think almost at summit. We got like hour and a half left. And then tomorrow, gonna be nice, bro. Beat this. Beautiful. Yeah, so almost what he said, but it's not the summit and it's about an hour left. Yeah. I think it's about 200 more vertical. Prečo hovorím po anglicky? Je to asi 200 výškových. Vlastne tam hore. A potom summitík bude tam niekde. Kde volá kde. Šťak. Looks crazy. Aťko, dorazili sme na chatu. Tieto najsúšie cestoviny za 4 eurá budú teraz michelinské jedlo. Sedím zababušený a tam je Triglav. Tam ideme zajtra. No komu je lepšie? Páni? Chlapi. Čaučko, tu je 9 hodín večer, ideme spať, sme starí, uťahaní, dali sme si čajík, neskutočný, akože čajový, akože keď mám opísať čaj, tak toto je čaj. Tak, ideme spať, zajtra summit push, brutálny, mysleli sme, že v pohode, pozreli sme, jak to vyzerá to celkom ako nakladačka do hádam, ne, ozývame sa zajtra, čabelo, kakao. Ránečko, slnečko, zdravím. Tam ideme. Že vraj to má byť veget. Vyspal som sa. Skvelé. Ideme na to. Čau. Jeden pád, druhý pád, bojím sa, ale ideme.
Už to nie je nikto hore? My to tam ideme ovládnuť. Takže sme tu, najvyšší vrch Slovenska, Triglav zdolaný. Dokopy 9 hodín čistého šlapania a 2000 prevýšenie. Ale teraz dáme paštéku, snickersku, fotku a veget. Čau. Ideme. Yeah, yeah. Pani, za mnou ide fan skupina. Fanušik. Fan groups behind me. So bring it all the night. Don't bring it on me. Don't bring it on me. Chceš utiahnuť na diabla? Musím nesiť. Aký moderný máš? Čierny. Black on black. Tak som nepotreboval ten set Ferratový. Iba taká mrkačka. Už začalo? Počkaj, áno. Čo tam blika? Áno. Blika flika? Poďme na to. Tancujúca elektrika. Chobot máme? Poďme na to. Chobot trčí. Kam ho len Dominik strčí. Toto dám na video.